Ahojte, dnes by som sa s vami rada opäť pozrela na ďalšiu úlohu, ktorá nás čaká v pracovnej učebnici matematiky. Táto úloha sa nachádza na strane 27. Ona je nejako podozrivo známa, len je tam čosi nové. Áno, my sme podobné úlohy už riešili. Najprv takéto súčtové trojuholníky, kde sme mali doplniť čísla. Neskôr pribudol aj takýto typ úlohy, kde boli aj neposedné čísla, ktoré sme vrátili späť do tohto súčtového trojuholníka. A teraz takáto úloha. Čo je v tejto úlohe nové? Čo nám pribudlo? Čo myslíte, čo znamenajú tieto farby v týchto súčtových trojuholníkov? Oni nejako spolu súvisia? Tieto v súčtovom trojuholníku a v tomto príklade. A ak áno, ak spolu súvisia, tak ako? Všimli ste si, ja som si všimla, že tuna je svetložltá a tu tmavožltá. A v tomto zase svetlomodrá a tmavomodrá. Čo myslíte, prečo? A čo tieto neposedné čísla? Mohli by nám oni nejako pomôcť v riešení tejto úlohy? Pokúste sa to vyriešiť.